Nedávnom vstúpili na burzu dve spoločnosti, SpaceX a CSG. V tomto videu sa pozrieme na to, čo sa musí stať, aby tieto spoločnosti boli pre mňa zaujímavé. Ukážeme si to na príklade firmy, ktorú som minulý týždeň nakupoval. Minulý týždeň v piatok 26.6. som nakupoval akcie Lineage za $1000. Aktuálne tam mám zhodnotenie nejakých 19 eur. Čo má táto spoločnosť Lineage spoločné s CSG a SpaceX? Spoločné majú to, že všetky tri spoločnosti nedávnom vstúpili na burzu. Jediný rozdiel je ten, že som nakupoval akcie Lineage. Čo ma vlastne na tejto spoločnosti najviac zaujalo? Prvá vec, ktorá ma na tejto spoločnosti zaujala, je tá, že som si všimol na tej spoločnosti, že sú tu masívne nákupy insiderov. Vidíme tu nákupy za 1 milión, potom ďalší 1 milión, 2,5 milióna a tak ďalej by sa mohol pokračovať. Čo je veľmi najviac zaujímavé je to, že tie nákupy prišli na úplných spodkoch. Keď som toto videl, nemohol som sa nezaujímať o túto spoločnosť, tak už pre mňa bola len otázka toho, že kedy budem ochotný nakupovať na základe technickej analýzy. Keď sa pozriem na graf, môžeme vidieť, že spoločnosť vstúpila na burzu v auguste roku 2024, čo je v podstate 2 roky dozadu. A môžeme vidieť to, že cena začala na $84 a odvtedy, od toho IPO, cena klesla až na cenu nejakých $32. Toto je jeden z dôvodov, prečo ja sa vyhýbam investovaniu do akcií, ktoré vstupujú na burzu. Pretože podľa môjho názoru firmy vstupujú na burzu z toho dôvodu, aby od investorov dostali čo najviac prachov na svoj ďalší rozvoj. Čo ja beriem úplne ako normálnu vec, vôbec to nebudem riešiť ako nejaké, dáme tomu, niektorí to berú, že tu sú nejaké podvody alebo čo. Ja to vôbec nebudem riešiť, či sú to nejaké podvody alebo čo. Ale môžeme vidieť, že napríklad SpaceX je aktuálne kdesi na tejto úrovni. Keď si to pozriem, ten SpaceX, tak môžeme to tu pekne vidieť, že cena začala na IPO, potom vyskočila hore, čo je úplne normálna vec na IPO, a potom sa teraz vrátila naspäť na IPO cenu. To, čo som aj ukazoval na Lineage. Tiež môžeme vidieť to, že tiež CSG tiež začalo na nejakej cene, išla hore, potom zase dole. Čo je úplná bežná vec na akciách, ktoré si prechádzajú IPO. Keď už som pri tom CSG, tak môžeme vidieť, že čo by sa muselo stať, aby som bol ochotný nakupovať tieto akcie. Vlastne vám to môžem ukázať na akciách Lineage. Možno sme na akciách CSG práve tam, kde bol kedysi Lineage. Ako sme mohli vidieť na akciách CSG, tak tiež klesala a urobila dve dna. A možno, je teraz aktuálne CSG na tejto úrovni. Tak je možno otázka, že prečo by som teraz nenakupoval tie akcie CSG, keď možno sú na tejto úrovni. Dôvod je ten, že to je možno len nejaká zastávka. Tá cena môže ísť kľudne ešte viac dole. Preto ja potrebujem, keď nakupujem akcie, aby cena na tej úrovni nejaký čas ostala, teda aby urobila nejaký pohyb smerom hore, nejaký takýto. Alebo ako môžeme vidieť, tak cena tiež tuto, lebo kľudne CSG môže byť aj tu teraz. Teraz ako môžeme vidieť,
to CSG aj urobila nejaký pohyb smerom hore a potom zase pokračovalo v poklese. Takže čo ja potrebujem vidieť je to, kvôli čomu som nakupoval akcie Lineage. Prečo som vlastne nakupoval akcie, čo ma zaujalo na technické analýzy, že som sa rozhodol nakupovať akcie Lineage. Je ten, že môžeme vidieť, že OK, je tu nejaký rast, nejaký, dajme tomu, impulzívny pohyb smerom hore. A čo sa tu stalo je to, že sa tu začal tvoriť range. Pre mňa je toto veľmi bola zaujímavá úroveň. Už tu som si hovoril, že keď cena bola sem, že keď sa vráti naspäť na túto úroveň, že budem nakupovať. Ja som aj o tom točil nejaké videá na YouTube, môžete si to nájsť v histórii. Trošku ľutujem, že mohol som tie akcie nakúpiť aj napríklad tu, lebo aj tu je range, ale to vôbec nevadí. Lepšie je pre mňa, že to urobilo väčší pohyb, že tam už sú nejakí kupujúci. Čo vlastne tá spoločnosť robí? Lineage, ja som si vždy myslel, predtým ako som spoznal túto spoločnosť, že je nejaký chovateľ, napríklad chovateľ zvierat, má nejakú svoju farmu, bytunok a tak ďalej a že svoje výrobky posiela rovno do skladu, napríklad do Lidla. A zo skladu z Lidla tie výrobky idú ďalej do všelijakých predajní, napríklad do rôznych predajní v Lidli napríklad. Ja som zistil pri tejto spoločnosti, že to takto nefunguje. Zistil som, že to funguje takým spôsobom, že je ten farmár, ten chovateľ nejakého dobytka napríklad, ten má ten bytunok, ten tie svoje výrobky pošle napríklad do Lineage, do skladu, lebo Lineage je REIT, ktorý prevádzkuje mraziarenské sklady alebo chladiarenské po celej Európe, po celej Amerike aj po celej Ázii. Tam to nejakým spôsobom skladuje nejaký čas a odtiaľ tie výrobky idú do skladu, napríklad do Lidla a odtiaľ z toho skladu Lidla to ide do tých rôznych predajní Lidla. A takto v podstate funguje ten Lineage. Dúfam, že som to vysvetlil dostatočne jasne, čo robí spoločnosť Lineage. Pri analyzovaní tejto spoločnosti som si pozrel aj najväčšiu konkurenciu. To je spoločnosť Americode Reality Trust. Oni robia to isté, čo aj Lineage. Jediný dôvod, prečo som túto spoločnosť neuprednostnil pred Lineage, je ten, že na Americode som nevidel nákupy insiderov. To bol jediný dôvod, lebo keď si pozriem spoločnosť z technickej analýzy, tak môžeme vidieť, že viac menej je tu ten istý obrázok ako na spoločnosti Lineage, že cena klesala, potom tvorila nejaký range, teda nejaké dno, potom ako Lineage urobila pohyb smerom hore a teraz tvorila range. Ja by som nemal problém nakupovať ani túto spoločnosť, len jediné, čo ma na tom zaujal, čo ma presvedčilo, že mám si vybrať Lineage, sú tie nákupy insiderov. Obe tie spoločnosti majú rovnaký problém, je ten, že im stagnujú tržby. Keďže Americode je dlhšie na burze, tak máme dlhšiu históriu údajov a ako môžeme vidieť, tak aj na ten Americode, že v podstate stagnuje. Že tu je nejaký 2,7 miliardy tržby v roku 2021 odtedy bez pohybu.
Ako to aj vidíme na tom Lineage, tak tiež vidíme, že ten pohyb je v podstate na nule. Vôbec sa nehybú tržby tejto spoločnosti. A aké sú vlastne rizika investovania do tejto spoločnosti? Najväčšie riziko je ten, že firma má extrémne vysoké dlhy. Potom ďalší problém je ten, že túto spoločnosť aktuálne vyšetrujú, či náhodou neprišlo k podvodu, keď vstupovali na burzu. A ďalší problém je, čo som spomínal, je to, že sú stagnujúce tržby a ziskovosť. Čo sa týka dividendy, tak dividenda je na úrovni 6%. A to nie je dôvod, aby som túto spoločnosť nakupoval, pre mňa to je iba taký pekný bonus. Tu zase ukazuje, že dividenda je 4,8%, skôr by som veril tým 4,8%, takže ak je niekto dividendový investor, tak ja si myslím, že táto spoločnosť je veľmi vhodná na pridanie do portfólia. Čo sa týka bezpečnosti dividendy, lebo to je v podstate najväčšie riziko pri dividendových spoločnostiach, či firma dokáže dividendu reálne vyplácať dlhodobo. Pri pochopení toho, že či má REIT bezpečnú dividendu, je dôležité zistiť, aké má AFO. AFO má Lineage na úrovni 78 centov na akciu, ako za jeden štvrť rok. A štvrťročná dividenda je na úrovni 53 centov. To znamená, čo znamená payout ratio nejakých 70%. Čo sa týka písania statusov na túto spoločnosť na eToro, tak ja som v podstate jediný, kto o tejto spoločnosti píše nejaké statusy. Môžeme tu vidieť, že 12 dní dozadu som napísal status k tej spoločnosti a prvýkrát som sa zmienil o tej spoločnosti 5 mesiacov dozadu. Som písal status o tej spoločnosti, že som analyzoval firmy zo sektora REIT a že aj Lineage začala zaujímať. Takže 5 mesiacov tá spoločnosť bola na mojom watchliste, kým sa reálne dostala do môjho portfólia. Ak vám môj spôsob investovania dáva zmysel, dajte odber. Majte sa.